Do výzvy, dievčatá, riadne bomby, majú rukavice, pomeď, čo najväčšie snajpy. A teraz rukavice, všetko, jedeme, musíme to vyhrať. Poďme. Jedeme, lidičky, jedeme, počkajte. Troška tišie, aby vedeli. Do piči, stále dvojnásobok. A teraz jedeme. Teraz jedeme, dvojnásobok, dávame, poďme. Veľké gifty, jedeme. Nie ružičky. Koblihy. Poďme. Musíme to dať. Wow. Dragon, ďakujem. Ďakujem, Jarko, donátor. Wow. Jedeme to. Wow. Wow. Jedeme, ďakujem, Erik. Exkluzívne ženy, super, jedeme, teraz to musíme dať, poďme. Mia, Babulka, Erika Ferencová, jedeme, díka, vždycky mi spadli. Ďakujem, Anton. Poďme. Jedeme, ďakujem Eričku, môj Karochromy, všetkým vám ďakujem. Pekne všetky mám. Ďakujem vám fakt veľmi pekne. Ďakujem, Benjamin. Anna, Peťo, všetkým ďakujem. Ďakujem, exkluzívna žena. Pozor na koniec, hej. Lenže by jej tam nehodil takto lebo, bo ma porazí. Ale ďakujem vám. Ďakujem vám, ľudia. Jedeme. Nemusí sa pozerať Miroslav, keď svet sa jede do zahuby. Nevieš, o čo ide, žiaľ Bohu. O vlasy, jedeme o vlasy. Do hola sa ostrihať. Ahoj, Leon, vítaj na mojom streame. Jaj, Bože. Ja sa bojím. Ahoj, Norko. Poďme podporiť Jessie. Ďakujeme. Jedeme. Taký človek rochne tele. Ďakujem, exkluzívna žena. Ďakujem vám fakt všetkým. Ste fakt úžasní. Sme tu 437 ľudí, čo je veľmi pekne. Na pokoju. Dôležité, že ste tu, že sa pozeráte. Takže takto vyzerá Transformer 2. Na 30, tu vám píše takto, čítajte, čo píšu, hej. Ďakujem, Julius, môj krásny. Ďakujem, Kristián. Kristián, pošli toto dve psy, čo som ti hovoril. Hey baby boy, tak poď ku mne. Hey baby boy, tak poď ku mne. Hey baby boy, tak poď ku mne. Hey baby boy, tak poď. Ďakujem, Tatiana. Ďakujem, Vivien. Podoby zabitenie. Jedna mumia než horká. Ahoj, Romanko. Ďakujem, Kristiána, Tatiana. Ďakujem vám. Ružičky nehadzeme. Ružičky vôbec nie. A teraz. Výborne, jedeme. Ďakujem.